Každý v nás, aj ty, ja, ktokoľvek, máme v sebe všetkých 5 prvkov, všetky 3 doše, ale úplne v každých máme v inom pomere. Takisto ako tlačiareň má 3 základné farby, ale vytvorí milióny nádherných Podľa odtieňov. toho, ako to nariedi. Presne. A my keď to takto namiešame s tými prvkami, s tými došami a k tomu sa ešte pridáva 20 vlastností. Aj ty, nielen ja, napriek tomu, že to učím, vieš spoznať, či je u niekoho viacej dominantná váta. Už len to, že sa na ňu pozrieš, alebo ho budeš počúvať. A my dvaja to budeme robiť. Ale ako sa to odrazí na tele? No, No? a to je to zaujímavé. Ingrid Bajzíková je lektorka školy Ajurvédy, ktorá sa tejto oblasti venuje od roku 2015, keď absolvovala pobyt v AVP Ayurvedic Hospital and Training Center v Indii. S viac ako 25-ročnou praxou v oblasti ľudských zdrojov využíva jedinečný koncept hra, v ktorom prepája HR a Ajurvédu s dôrazom na dopad fyzického a mentálneho zdravia na pracovný aj osobný život moderného človeka. Od roku 2016 sa systematicky vzdeláva v oblasti Ajurvédy a venuje sa štúdiu marmovej terapie. Pôsobí formou workshopov, individuálnych konzultácií a diagnostiky pomocou technológie VedaPulse. Jej poslaním je prinášať princípy Ajurvédy do každodenného života v našich podmienkach. Majú sa aj vata s vatou radi, keď si akože zoberme, že partnerské vzťahy, alebo je lepšie do kombinácie do nejakého iného typu? Každá kombinácia je úžasná, ak vieš odhadnúť, koho máš za partnera a dokážeš tolerovať a dokážeš na jednej strane akceptovať alebo predvídať situácie. Vata s vátou môže mať problém hlavne v tom, že majú strašne veľa nápadov a nevedia sa zhodnúť, kam pôjdu napríklad na dovolenku. Lebo jeden chce ísť tam, druhý chce ísť tam a v konečnom dôsledku, keď sa spamätajú, sú tak rýchli, že si možno ani nevšimnú, že každý sú na inej dovolenke. A chute, to sme nespomínali, 6 zázračných, šestka. Poznáš chute? 5 je. 6. No tak to ma musíš naučiť. Všetkých 6 chutí by sme mali mať na tanieri, ale pokiaľ viem, že som dominantná váta a nemám niečo v nerovnováhe, tak na mojom tanieri by hlavne mali prevládať Krásny dobrý deň, vážení poslucháči a diváci. Veľmi sa teším, že sme sa tu stretli pri ďalšej epizóde nášho podcastu o Ajurvede. Ja som sa tu už rozprával predtým, ako sme začali toto nahrávať, o niektorých veciach a strašne sa na tento rozhovor teším. Takže dovoľte, aby som to privítal lektorku Ajurvedy, pani Ingrid Bajzíkovú. Ahoj, Ingrid. Ahoj. To bolo veľmi zaujímavé, čo sme sa ešte bavili pred tým, ako sme začali natáčať. Za tou oponou, hej? Za tou oponou, tak dúfam, že toto všetko povieme aj našim divákom. Povedz nám na začiatok, teda ako si sa ty dostala k Ajurvede. Tak ďakujem za pozvanie v prvom rade, Majko. Keď tak pozerám trošku do histórie, tak z Ajurvedou v podstate žijem asi tak od detstva. Od malička mi moji rodičia, hlavne mamina, hovorila, že asi ma vymenili v pôrodnici, lebo som sa správala úplne inak. Pochádzam v podstate z rodiny, kde sme mali veľkú záhradu, veľa sa chovalo živočíchov, rôzne zvieratka sme mali doma, čiže nemali sme nedostatok, čo sa týka mäska ako takého, ale ja som vždy odmietala jesť napríklad mäsové výrobky. Môj ocino pravidelne robil doma zabíjačkové nejaké špeciality a asi tak od 15 rokov, keď som už privoňala k tomu kulinárstvu, tak som si začala variť úplne inak. V dospelosti samozrejme to pokračovalo, čiže aj naši kamaráti nám veľakrát rozprávali, že môjho muža a moju rodinu chovám na brokolici, ako trošku vtipy, ale naozaj to tak fungovalo, že som to postupne nejakým spôsobom preklopila aj do tej našej rodiny. A v čase, v období dospelosti, samozrejme pracovala som v oblasti ľudských zdrojov viac ako 20 rokov. Tá práca ma neskutočne bavila, robila som v korporátnom svete, ale zrazu nastal dosť veľký zlom, keďže po 14 hodinách dennej práce, tak si telo aj myseľ povedalo, že stopka. A v tom období som mala okolo seba úžasných ľudí a jednou z nich bola úžasná dáma aj v oblasti ľudských zdrojov, ktorá sa zaoberala práve ajurvédou a chodila dosť často do Indie. A vždy, keď sa vrátila, tak som mala pocit, že tak levituje meter nad zemou, že má neskutočne pozitívnu energiu. Vždy som si hovorila, Bože, zober ma do Indie. A jeden deň, po takej veľmi aktívnej, nepríjemnej porade s manažmentom, čo sme mali, tak som si povedala dosť. Dala som výpoveď, odvadí na to call a volala mi táto úžasná moja koučka, mentorka v rôznych oblastiach, že ide do Indie.
Aby toho nebolo málo, tak som sa dostala priamo do Meky Indie, do oblasti Kerali alebo Tamil Nadu a nie žiadny taký ten voľnočasový ajurvédsky pobyt, ale do nemocnice. Naozaj na tvrdú ajurvédskú liečbu, kde sme mali bolo to, že wow, ale tým, že som mala vedľa seba niekoho, kto ma veľmi krásne sprevádzal aj tou kultúrou indickou, ale tou ajurvédou. A mne to neskutočne učarovalo, lebo vtedy som pochopila, že ja tou ajurvédou v podstate žijem. Naozaj od toho detstva, že tie princípy v podstate sú dennodenne so mnou. No v minulej časti sme si predstavili 3 základné energetické princípy, alebo doše, ako sa tomu hovorí. Dnes sme si slúbili, že sa ponoríme hlbšie do tej prvej. Bude ňou vata. To je energia pohybu. Tak povedzme si niečo o nej. Presne, super, ale skôr ako začneme tou vátou, tak ešte trošku zopakujem, lebo Ajurveda hovorí, že všade okolo nás, ale aj v nás, je 5 základných prvkov. Ja v Ajurvede úplne milujem hovoriť o zázračných číslach v Ajurvede. 5, 20, 6, 7. Čo to vlastne je? Hej? A tá 5, to sú prvky. To, čo hovorím, že sú všade okolo nás. My sme teraz v tomto priestore. Hej. To je ten prvý prvok, alebo éter. Bez že sme v priestore. Presne. Bez neho by sme tu my dvaja nemohli fungovať. Bez toho ja by som nerozkladala rukami, nerozprávala. Je to energia, v podstate, ktorú my nevidíme, ale potrebujeme. Aj v tele potrebujeme tú energiu, alebo ten prvok, pretože aj naše orgány musia mať nejaký lebo som zrazu v tom priestore. Teraz som tu a keby som sa posunul, tiež som v priestore. Presne tak. Druhým prvkom je vzduch. Ten už nevidíš, ale cítiš. Dýcham. Vône, trošku rôzne zápachy a vietor je veľmi úzko spojený s pohybom. Hej, čiže potrebujeme ho k dýchu, potrebujeme ho k tomu, aby som ti mohla rozprávať a ty si mi kládol otázky, potrebujeme ho k tomu, aby som hýbala prstami, aby som sa postavila, k tomu, aby mi prúdila krv, aby prúdil kyslík a všetky plyny, ktoré sú potrebné v tele. Ďalším prvkom, veľmi dôležitým, a my ho poznáme pod teplom alebo slnkom, je prvok ohňa. Čiže oheň, alebo ten prvok slnka potrebujeme v prírode, bez toho by sme neexistovali. Hej? Bez toho by sme nemohli byť opálení napríklad. Ale potrebujeme ho aj kvôli metabolizmu, kvôli vstrebávaniu. Potrebujeme akýkoľvek premene, ktorá sa deje v nás. Aj k tomu, aby sa vlastne prostredníctvom očí premenil nejaký obraz na niečo, čo vidíme. Takže tretím prvkom je oheň. Prvý bol priestor, presne. Druhý bol vzduch, tretí je oheň. Áno. Ideme na štvrtý. Voda. Bez vody by sme nemohli existovať. Proste 70% v našom tele je vody. Krv, lymfa, to všetko šťavy, ktoré máme v našom tele. Aj voda. Celá Zem je vlastne z 90%, áno, 90 neviem, ale 85% vody alebo koľko. Takže potrebujeme v podstate vodu, ten prvok, áno. Ktorý je pre náš život veľmi blahodárny a potrebný. A ten pocit, keď je človek smedný a sa napije, to je paráda. Ako dostaneš hneď takú tú energiu do života. A posledné, aby sme mohli byť nohami na zemi, aby sme tu neulietavali, potrebujeme nejaký prvok stability, prvok súdržnosti a to je zem. Zem. Zo zeme nám rastú úžasné plody, stromy, ale potrebujeme aj nejakú stabilitu vnútri. V našich kostiach, v našich svaloch. Proste asi by sme sa rozpadli, keby sme v podstate nemali tú súdržnosť a tú kafu, alebo skôr ten prvok zeme, lebo aby som nepredbiehala. Takže 5 prvkov, zázračné číslo. Priestor, vzduch, oheň, voda, zem. Perfektné. Ja v tom cítim lásku normálne. Úplne perfektne. A je všade. Tieto prvky sú všade okolo nás, ale aj sú v nás. A to je naozaj, patrí to k takým tým základom ajurvedy. A keď si to teraz krásne pospájame, tak vzniknú z toho tie energie, ktoré riadia v podstate celé naše telo a našu myseľ. A keď sa teraz bavíme o váte, tak ak spojíš prvky éteru a vzduchu, vznikne energia pohybu. O ktorej sa budeme baviť. Keď spojíme oheň a vodu, vznikne energia premeny. Transformácia. Presne, čiže pita. A tretia časť, o ktorej sa taktiež budeme samostatne baviť, je voda a zem. Voda a zem. Energia súdržnosti a tej stability. A my sa teraz trošku vrátime späť k tej váte. Vata. Čiže pospájali sme priestor, pospájali sme vzduch, pospájali sme pohyb.
Všetky tri energie sú veľmi dôležité, čiže každý v nás, aj ty, ja, ktokoľvek, máme v sebe všetkých 5 prvkov, všetky 3 dóše, ale úplne v každých máme v inom pomere. Ty ich môžeš mať viacej pomalosti alebo rýchlosti, ja môžem mať viacej drsnosti alebo suchosti. A takisto ako tlačiareň má 3 základné farby, ale vytvorí milióny nádherných odtieňov. Podľa toho, ako to nariedi. Presne. A my keď to takto namiešame s tými prvkami, s tými dóšami a k tomu sa ešte pridáva, a to sme ešte nerozprávali, nebudeme detálne, ale musíme si to povedať, ďalšie zázračné číslo, to je 20 vlastností. 20 vlastností alebo 10 protikladných vlastností. A Ajurveda hovorí, rovnaké zvyšuje rovnaké a protiklady sa navzájom vyrovnávajú. To znamená, Vata, Pitta aj Kapha má z týchto 20 vlastností všetky, ale niektoré z nich sú v niektorom pomere viacej. A zhodou okolností Vata pre ňu sú typické. Už sme hovorili, že vietor je aký? Pohyblivý, prúdi. Takže Vata je pohyblivá, Vata je rýchla, Vata je nestabilná, pretože aj raz fúka, raz nefúka. Ten vietor môže je byť aj všelijaký. pomalá tým pádom. Ale pomalá nie. Nie? Nie. Je len rýchla, hej? Typické môže byť aj pomalá, ale väčšia časť, alebo také naozaj dominantnosťou pre Vátu je skôr tá rýchlosť. Je studená. Je drsná, aj ten priestor alebo aj ten vzduch môže byť drsný. Takže toto sú také základné dominantné vlastnosti, ktoré vieš vnímať na ľuďoch, a to si povieme trošičku viacej, pretože ty vieš, aj ty, nielen ja, napriek tomu, že to učím, vieš spoznať, či je u niekoho viacej dominantná Vata. Už len to, že sa na ňu pozrieš, alebo ho budeš počúvať. A my dva to budeme robiť. Ale ako sa to odrazí na tele? No, a to je to zaujímavé. Takže poďme si pozrieť, že zbadáš typického váťaka. Hej? No. Zrazu vstúpi takáto osoba do... Podľa čoho vie, že je váťak? Tak poďme pozrieť na vlasy. Typické vlasy váťaka sú jemné. To nehovoríme o tebe. Sú jemné, bývajú tmavšie, vlnité, ale dosť často sa lámu, pretože Váta má v sebe suchosť a aj tie vlasy sú presne také isté. Sú suché. Hovorili sme, že Váta je aj ľahká, jemná. To znamená aj tá postava, áno, sú veľmi štíhli. My ich väčšinou naše typy neznášajú, pretože môžu čokoľvek zjesť. A naozaj, typický váťak má chudučké ruky, chudé nohy, viditeľné, naozaj kosti, žily. Tá pokožka je taká jemnúčka, v podstate aj na ten dotyk. Tváričku majú takú predĺženú, úzku. Majú aj malinké oči, väčšinou bývajú také tmavšie, alebo sem tam aj modré. Nožtek majú taký maličký, ale majú malé aj. Majú ústa, majú menšie aj zuby, ale tým, že som hovorila, že sú premenlivé, tak tie zúbky väčšinou bývajú všelijaké, také krivšie. Hej? Váta tým, že aj má takú dominantnosť tej suchosti, tak má aj tú pokožku takú suchú. Väčšinou sa hovorí, že váťaci šuštia. Keď si chytíš váťackú pokožku, naozaj zacítiš takú tú suchosť. Čiže trošku majú nevýhodu dámy, ale aj páni majú viditeľnejšie vrásky. Čiže čím sú starší, majú viditeľnejšie tie vrásky. Majú tú imunitu takú veľmi pohyblivú, čiže raz tak, raz onak. Dosť často bývajú chorí, ale ako ten vietor príde a odíde, tak tie choroby prichádzajú a odchádzajú. Väčšinou to bývajú veľmi, veľmi ľahké veci. Hej? Sú to aj typy, ktorí napríklad v rámci sexuality potrebujú stále nejakú tú hravosť, nejaké to rozptýlenie. To znamená, aj v tom partnerskom vzťahu moc není stabilný, hej? Čiže radi naozaj... A kedy sú oni v rovnováhe, hej? Prosím? Kedy sú v rovnováhe? Váta, ak by som ešte ti mohla skočiť, sme sa neprizastavili také pri tom mentálnom nastavení. A to je možno odpoveď na tvoju otázku. Váťaci sú rýchli, to znamená, oni si veľmi rýchlo aj pamätajú, ale rýchlo aj zabúdajú. Oni stále potrebujú byť niekde. Oni milujú cestovať, pretože raz sú tam, raz sú onám. Oni sa rýchlo učia, ale nič ich dlho nebaví. Oni stále potrebujú nejaké vzruchy, ale majú perfektnú tvorivosť. Čiže ak je Váta v rovnováhe, je naozaj tvorivá, je pokojná, čiže sa skľudní, nie je roztržitá, raz tam, raz onám. Hej? Z takého mentálneho hľadiska
Váťaci nepoznajú hodnotu peňazí. Proste pre nich peniaze je len nejaký prostriedok. Oni dosť radi rozhadzujú peniažky, majú veľa kamarátov. Ale sú také kamarátstva, ktoré prichádzajú, odchádzajú. Oni proste milujú neustále komunikovať s ľuďmi. A ak je tá váta v rovnováhe, tak samozrejme tá pokožka je žiarivá, nie je suchá. Sú naozaj tvoriví a vyžaruje z nich taký pokoj. Nie chaos, nie roztržitosť. A majú sa aj vata s vatou radi, keď si akože zoberme, že partnerské vzťahy, alebo je lepšie do kombinácie do nejakého iného typu? Každá kombinácia je úžasná, ak vieš odhadnúť, koho máš za partnera a dokážeš tolerovať a dokážeš na jednej strane akceptovať alebo predvídať situácie. Vata s vátou môže mať problém hlavne v tom, že majú strašne veľa nápadov a nevedia sa zhodnúť, kam pôjdu napríklad na dovolenku. Lebo jeden chce ísť tam, druhý chce ísť tam a v konečnom dôsledku, keď sa spamätajú, sú tak rýchli, že si možno ani nevšimnú, že každý sú na inej dovolenke. Ale každý človek má percentuálne, nedá sa to povedať, že niekto je 100% vata, hej? Že má z tej vaty toľko percent, z tej kafy, ak hovoríš, môže mať tiež a z tej pity, hej? Máme v sebe všetky tri doše, ale väčšia časť populácie má jednu alebo dve doše dominantnú. Naozaj veľmi malé percento, možno 2-3% z celej populácie majú všetky tri doše ako keby v rovnováhe. My tomu v ajurvede hovoríme sama doša, ale to sú naozaj že špecialitky, hej? To už len, keď sa narodia takí ale ľudia, sú, tak jasné, sú. to je úžasné. Ale je úžasné, aj keď máme vátu, pitu alebo kafu v sebe, ale je dôležité poznať, ktorá doša som a čo mi robí dobre a čo mi naopak robí zle. Dobre, ale sme hovorili o tej rovnováhe. Ale teraz si povedzme nerovnováhu. Hej, takých vaťákov napríklad. Váťaci dosť často trpia problémami nervového systému, takže väčšinou často sa veľakrát boja. Hej, majú strachy, úzkosti, sú takí nervózni, nevedia vydržať pri jednej veci. A z pohľadu takého fyzického tela naozaj tá suchosť je veľmi dôležitá, čiže suchá pokožka. Oni potrebujú napríklad zo všetkých tých troch dož najviac aj piť. Hej? Čiže majú dosť často problémy s trávením, pretože to trávenie majú také premedlivé. Trpia väčšiu časť zápchami, ale niekedy aj hnačkami, ale plynatosťou, nadúvaním. Čiže po suché ruky alebo studené nohy, studené ruky sú typické pre nerovnováhu váty. Odporúčaná strava pre typ vaty? Na začiatku sme hovorili, aká je váta. Váta je studená, váta je rýchla, drsná a hovorila som, že protiklady sa navzájom vyrovnávajú. Čiže úplne pre vátu je ideálne teplo. Aby tú studenosť nielen z vrchu, ale aj znútra sme dostali preč. Čiže všetky koreniny alebo potraviny, ktoré majú zahrievajúci efekt. Čiže najideálnejšie, ak máš nerovnováhu váty, vykašľať sa na surovú stravu a naozaj aj v tomto období alebo vo všetkých ročných obdobiach teplá strava. A chute, to sme nespomínali, 6 zázračných, šestka. Poznáš chute? 5 je. 6. No tak to ma musíš naučiť. Sladká. To viem. Slaná. Viem. Kyslá. Viem. Pikantná. Viem. Horká. Áno. A zvieravá. Aká? Zvieravá. Zvieravá, to je tak trpká. to prvýkrát počujem. Jablko napríklad je aj zvieravé. Aha, že to je trpká. Aha, trpká. To poznám, ale zvieravá, to som nepoznal. Hej, 6 chutí. A zase všetkých 6 chutí by sme mali mať na tanieri, ale pokiaľ viem, že som dominantná váta a nemám niečo v nerovnováhe, tak na mojom tanieri by hlavne mali prevládať sladká, ale nemyslím tým sladkostičky, hej? Kyslá a slaná. Pikantná, horká, zvieravá práve tú vátu môžu dostávať do neharmonie, do disharmonie, ale tieto 3 chute, ktoré som spomínala, by mali byť oveľa častejšie na tom tanieri. Každý, kto je typ vaty, sa teraz určite v tvojich slovách našiel. Ale čo by sme im ešte odporúčili týmto vaťákom, akože do životný štýl, alebo ako by mali žiť, alebo čo by mali robiť. Proste to zhrňme, čo je najideálnejšie pre vaťákov. A znovu, ja stále sa budem opakovať dookola, pretože aj 5 prvkov, aj 3 doše, aj tých 20 vlastností sú v každom z nás veľmi podstatní, nielen v tej strave, čo mám robiť, čo nemám robiť, ale aj v tom životnom štýle. To znamená váta, ak by som to mala zhrnúť, naozaj by mala spomaliť, pretože je veľmi rýchla. To znamená pravidelný denný režim, naozaj si viesť nejaký denník alebo plán, nastaviť si cieľ, čo v podstate chcem robiť, čo mám denne robiť, aby mi nenastal taký ten chaos, že aha, toto by som ešte chcela robiť a toto je tiež celkom zaujímavé a držať
držať sa toho plánu, čiže mať pravidelnosť a tá pravidelnosť ti pomôže trošku spomaliť a skľudniť. Vyhybať sa takým tým aktívnym športom, skôr ísť do takej jemnej, napríklad jogy, prechádzkam, niečo, čo naozaj bude tak harmonizovať nielen to telo, ale aj tú myseľ a hlavne teplo. Ayurveda hovorí, že o vátu by si sa mal starať ako v bavlnke. Jemnúčko, aj váta sa aj lieči ako vo vatičke, hej. Čiže jemné pohyby, jemná strava, ľahká strava a jemnosť aj v tom dni. Žiadne naháňačky. Veľmi pekne ďakujem za dôležité informácie. Ešte predtým, ako sa rozlúčime, by som sa ťa chcel opýtať, kde ťa môžu naši poslucháči nájsť? Nájdete ma aj v škole Ayurvedy. Som členkou tímu školy Ayurvedy Mirka Madudu, takže v prípade, ak sa niekto chce dozvedieť a ponoriť sa hĺbšie do tajov Ayurvedy a spoznať Ayurvedu naozaj detálnejšie, takže od septembra otvárame nový modul Ayurveda Moja profesia. A taktiež v rámci nášho projektu s mojou kolegynkou Ingrid Trenčanskou máme projekt INSI Ayurveda, kde sa snažíme naozaj veľmi zrozumiteľným spôsobom ľuďom, ktorí možno práve nehľadajú také tie vážnejšie odpovede alebo detálnejšie informácie, ako pracovať s došami, s prvkami a čo môžem urobiť pre svoj život, aby by bolo fajn. Výborne. Všetky odkazy samozrejme nájdete aj v popise k tomuto podcastu. Tak už teraz vás môžem srdečne pozvať na ďalšiu epizódu o našich dóšach. S Ingrid sa pozrieme na tú druhú, na tú ohnivú, energetickú, transformačnú pitu dóšu. Ak ste človek, ktorý je cieľavedomý a má rád výzvy a efektivitu, no občas bojuje aj s netrpezlivosťou, hnevom či prekyslením, táto epizóda bude presne pre vás. Ingrid, obrovská vďaka, veľmi pekne ti ďakujem za tieto cenné informácie. Maj sa pekne a vidíme sa na budúce. Všetko dobre prajem. Vážení diváci, ak sa vám naše podcasty páčia a nechcete zmeškať ani ďalšie epizódy, budem len veľmi rád a kliknite na tlačidlo sledovať alebo subscribe. Každý odber a každé pozitívne hodnotenie nám nesmierne pomáha rásť a tvoriť ďalší obsah. Ja vám prajem príjemný zvyšok dňa, majte sa krásne a opäť na budúce.